nádherne privítala Galéria Malka a to na výstave fotografií, ktoré vznikli pod záštitou organizácie Cesta von. A táto výstava môže byť organizovaná aj vďaka podpore grantu EHP a Norska a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A ja by som chcela medzi nami privítať aj autora fotografii, pána Martina Švedu. Zároveň by som za spoluprácu chcela poďakovať aj pani Hricovej, s ktorou sme komunikovali a vďaka ktorej toto bolo možné dnes večer. A teraz už poprosím o pár slov pána Pavla Hrica. Dobrý deň, ďakujem pekne za privítanie. Ja vás takisto vítam, teším sa, že ste tu v takejto super zostave. My sme tu brali ako také malé otvorenie necelej dvojtýždňovej možno výstavy, ktorá už mala byť niekedy oveľa skôr počas covidu, ale teda situácia to vtedy ako nejak tomu zabránila, tak som si myslel, že ani to snáď ako teda nebude, ale veľmi sa teším teda, že nejakou zhodou okolností a rôznymi odporúčaniami sa to stalo. A poprosili ma teda povedať k tomu ako pár slov, ja som rozmýšľal, čo povedať, možno, že s vami iba pozdielam taký ten úvod, taký ten príbeh, ako vlastne ja som sa k tomu dostal a možno, že to je taký dobré intro k týmto fotkám a potom ešte poprosím kamaráta Martina, ktorý to fotil, aby povedal možno pár viet iba k tomu, že ako to videl on. Ja som dávnejšie pred mnohými rokmi chodieval, navštevoval niektoré osady, to je taký, to nechcem ešte do toho zachádzať úplne do detailu, aby som vás tu nenudil, ale jedna z takých tých mojich ako obľúbených destinácií boli Letanovce, tam som chodil s jedným kamarátom, Letanovcov dneska neexistuje tá komunita, tá osada je zbúraná, už je presťahovaná dlhší čas, no ale tam som chodil s kamarátom, ktorý tiež tam vtedy fotil a prespával som tam párkrát. A som sa s tými ľuďmi troška zblížil, skamarátil a vlastne troška som sa s nimi rozprával a vtedy ma to tak silno zasiahol pred tými mnohými rokmi. Pamätám si vlastne na také rozhovory s takým mladým tínedžerom alebo končiacim tínedžerom, možno 20-tníkom, ktorý mi vtedy hovoril, mi ukazoval výučný list z učňovky a bol na to strašne hrdý, lebo bol jediný človek vyučený ako z tej komunity a veľmi sa tešil, keď sme mu to uznali, že naozaj, že ten papier bol pre ňo taký ako doklad, tak to sa na to pozeral ako na Harvard, kedy mal. A ja som mu hrozne fandil a bolo mi to také zvláštne, že možno som vtedy tomu ešte tak nerozumel, že prečo to tak je a že vlastne, že toto na tú učňovku je tak hrdý. A ja som potom tak rozmýšľal, že vlastne, že predstavme si, že našim takou možnosťou akademickou bolo, že zvládnu 3 roky školy, alebo že predstavme si, že by nás nepustili niekam do reštaurácie, tak by sme tam neboli želaní, alebo že si predstavme, že sanitka by neprišla, keby sme mali choré deti. A to som tam všetko zažíval, ako som s tými ľuďmi bol. Išli sme na taký výlet, si pamätám, do okolia som ich zobral, sme sa poprechádzali a bola tam taká výletná reštaurácia, tak som ich tam zavolal a povedal, že tam nechcú ísť, lebo že tam sú neželaní, že ich tam nepúšťajú. A ja som tak nahneval, že akože poďte so mnou, že určite, že to tak nie je. A naozaj ten majiteľ nás tak prísne zazeral, ale sme sa tam sadli, ale keďže ja som tam bol ako biely, tak vlastne nič sa nestalo a mohli tam proste s nami byť, kde sme tam sedeli. Potom som zažil taký zážitok, že jedna žena mala taký zdravotný záchvat a vlastne tak som hovoril, že rýchlo zavolajte sanitku a oni všetci boli takí, že áno, že sanitka sa nechodila, že oni to už viackrát skúšali a že sem sanitka nepríde, že ešte vynadajú, že do osady volajú sanitku. A ja som videl, že tá žena je naozaj na tom ako tak zle, tak som chytil telefón, som tú sanitku zavolal, bola tam do 20 minút, no a ja vtedy, možno, že v tom období som tak troška prišiel na to, že je strašne dôležité, že kde sa narodíme a že vlastne keď sa niekde narodíme do nejakého prostredia a vyrastáme v ňom, tak to veľmi ovplyvňuje, že akú máme silu, akú máme vytrvalosť, pobyť sa s problémami, pobyť sa vlastne s nejakými ťažkosťami, na ktoré narážame a ovplyvňuje to našu nejakú hanbu, náš rešpekt, našu dôstojnosť a vtedy som tak nejak si uvedomil ten rozdiel tých našich životov a bol som tým veľmi taký ako
ako sa zmení, že ktorá generácia to zmení, že vlastne, že títo ľudia musia takto žiť v takýchto podmienkach, že pre nich je 3 roky školy ten sen, alebo že pre nich je tá sanitka, že to, že tam príde, že je sen, alebo že sa dostanú do reštaurácie, že to je ten sen, čo sú pre nás ako také bežné veci. A rozmýšľal som aj to zbolo potom, že vlastne, že ktorá generácia to zmení, čo potrebuje tá generácia, ako takú tú silu, ako dostane. A možno, že to nie je až taký, ja viem, že to bude trvať generácie, ale že možno, že takéto naštrbenie toho problému sa dá spraviť len za 1000 dní. Ono si poviete, že čo je 1000 dní, ale že naozaj, že veda už dnes je a my to vlastne učíme tie omamy a bavíme sa o tom, že v tých prvých 1000 dní našich životov, že je najkľúčovejších a že tam sa vlastne budú tie základy všetky, že keď sa tam to dobre podchytí, keď tí deti cítia bezpečie, lásku, prijatie, keď cítia nejakú podporu, tú stimuláciu, tak vtedy vlastne môžu rozpýtať, že majú nejaký základ na celý svoj budúci život a že môže sa im potom dariť aj v tej škole, môže sa im dariť aj neskôr ako v živote. Takže nehovorím, že to zmení všetko, ale môže to byť významný príspevok do toho celého. No a dneska my už máme desiatky omám na Slovensku, najmä v Banskobystrickom, Prešovskom a Košickom kraji, ktoré práve počas tých prvých 1000 dní s tými deťmi robia a o tom je táto výstava. Nebudem hovoriť veľmi, čo robia, možno, že to viacerí poznáte, alebo ste počuli, alebo si to pozriete na tých fotkách aj na tých komentároch, ale pre nás sú tie omamy aj taký úvodný, možno otvorenie dverí, alebo taká noha medzi dverami pri riešení tohto problému, lebo vďaka tomu, že oni priamo pochádzajú z toho prostredia, že to Rómky, rómske ženy, ktoré sa tam stávajú takými miestnymi hrdinkami, tak vlastne vytvárajú nám tú dôveru a začínajú sa tam potom rozbiehať aj tie ďalšie programy, ktoré už robíme, ako Filip, Amal, Zedra, o ktorých nechcem teraz hovoriť do detailu, lebo dneska to je o tej omame, ale vlastne že pochopil som za ten čas, že keď ľudia dostanú dôstojnosť, dostanú taký rešpektujúci prístup, tak ten zázrak, nejaká zmena je ako možná. Takže to je tá moja skúsenosť, možno Martin Šveda, autor tých fotografií, chcem sa ťa spýtať, že ako si to videl, ty bol si tam a bol si tam už viackrát s nami fotiť, tak možno, že ty si taký ako externista, ako z tohto, a že videl si vlastne týchto ľudí a zachytil si ich a možno, že aký bol tvoj dojem a povedz možno, že pár slov. A ďakujem ti veľmi pekne za všetko to, čo si pre nás spravil. Ja sa pôvodne priznám, že ja som tie fotky odtedy nevidel, takže ja som znova taký prekvapený, že čo som zažil. V tej dobe sa mi tiež narodila dcera, bola taká veľká asi ako niektoré tie bábätka, čo vidíte na tých fotkách, takže som to mal také navnímané veľmi intenzívne. A človek si uvedomí, že ten malý človek je rovnaký všade. Len menia sa tie okolnosti, ale tie kulisy, tie tapety, kde sa narodí, ale všetky tie deti sú rovnaké deti. A keď dostanú ten rovnaký prístup, tak bude byť rovnako šikovné. Či už si narodia v rómskej osade, alebo u nás kážov. A vďaka Pálovi som mal vlastne možnosť, že my sme navštívili strašne veľa tých akože ich príbytkov, nech sa to nazýva domami, lebo to bolo až luxusné príbytkov a strávili sme tam už dlhý čas. Ja osobne, lebo aby som mohol niečo odfotiť, tak to chvíľko trvá. Si tam vybudovať tú dôveru, stráviť s tými ľuďmi nejaký čas. A skutočne to je neprenosná skúsenosť. Každý to v tých osadách bol a strávil s tými ľuďmi, sedel za jedným stolom, tak vie, že to je neprenosná skúsenosť. A dneska sa na to pozerám úplne iným očom. A na záver dve vety, že dneska sme možno pod závalmi negatívnymi informáciami z toho každý deň. A je veľmi ťažké si zachovať takú nádej, že žijeme v správnej krajine, ale vďaka projektu Cesta von a tomu projektu Omama, čo som ja zažil, mám také svetelko nádeje, že kvôli takýmto projektom to má naozaj zmysel. Takže ďakujem veľmi. Ďakujem krásne a sme veľmi radi, že môžeme mať takýto hodnotný projekt aj u nás v galérii, že môžeme niečo takéto propagovať. Takže ďakujem vám krásne. Týmto môžeme považovať oficiálne výstavu za otvorenú a pozývame vás ešte na druhé čerpenie. Ďakujem.